Ale keď Minko spomínal tých bíkov, tak mám jeden taký pekný, ale to je taký možno starší, poznáte, že Polnohodporánska fakulta a profesor rozpráva taký dobrý výkonný <coughs> plemenný bík, dokáže pokojne do týždňa aj 20-30 krát uspokojiť svoju partnerku. Taká blondika na v prvej rade sa prihlási. Pán profesor, môžete to tak vlastnejšie podať? Tam ten pán v poslednej rade v tom modrom tyčku, aby to počul, tak to zopakuje a ten pán zase v poslednej rade sa prihlási v tom modrom tyčku. A pán profesor, prosím vás, ten byk to stále stov ako jedno, v stov isto. Nie, nie, to si vyberá z celého stáda. Aha. Môžete?